Dokument o profesorovi Pavlovi Traubnerovi ocenili na filmovom festivale World Fest v americkom Houstone. Portrét významného slovenského neurológa nakrútil mladý slovenský režisér David Mináč. Krátky film z cyklu Gen.sk produkovala aj RTVS. Pavel Traubner sa narodil presne pred 79 rokmi, 2. mája v roku 1941. V deň, keď som sa narodil, prišli predstavitelia gardy a vojaci. Robili ťažkú domovú prehliadku do postele, ktorej ležala moja mamička po porode. Pichali bajonetmi, lebo hľadali zlato, ktoré Židia nesmeli vlastniť. Keď mal vlastne iba pár týždňov, tak jeho mama išla cez mesto a vlastne napadol ich gardista a jeho zvliekol z fusaku. On dostal na základe toho zápal pľúc a skoro umrel. V roku 1969, keď už bol Pavel Traubner uznávaným lekárom, prišla najväčšia skúška lekárskeho svedomia. Tento gardista za ním prišiel s vážnym zdravotným problémom. Človek by si povedal, že teraz je čas na pomstu. Napriek tomu plním si Hippokratovú prísahu, som ho vyšetril a pomohol som mu. Ani som mu nepripomenul, že mi bolo zima. On je vlastne jeden pre mňa z najväčších hrdinov. Nie je až tak veľa takých ľudí, ako je on, čo vám zdvihnú aj o pomoci telefón v sobotu a pomôžu. Mojím víťazstvom je i to, že mám skvelú rodinu, ktorú som rovnako nemusel mať ako práve milión detí, ktoré vo vojne zahynuli. Režisér David Mináč sa so svojím emotívnym dokumentom zaradil medzi takých laureátov ocenenia ako Steven Spielberg, David Lynch, Ridley Scott či Oliver Stone. Andrea Šuvadová, RTVS.